dámy a páni, nastavili sa, páni, ale mal som začať dámov. Chcel som povedať takto, nachádzame sa, samozrejme pozdravujeme do Čieha na Slovensko, to musí byť, ale nachádzame sa v Hard Rock Cafe v Miami a mám tu dvoch úpalistov, ja ich nazývam. Chlapci sa nám prechádzali po Miami Beach, aj keď bolo pod oblakom a výsledok je čo? Úpal, trošku sme roztrasení, trošku nám je zima teraz a trošku sme tak pripečení, no ale tak čo sa dá robiť? Skúsenosti sú na nezaplatenie, na budúce budeme vedieť lepšie. Bez ohľadu na to, dneska máme také niecelkom možno ideálne počasie, ale pre úpalistov najsám lepšie počasie, lebo nám tak trošku sprchlo, je také veselšie, by som povedal, chladnejšie počasie. No a prišli sme do Hard Rock Cafe sa nájsť o chvíľu, dáme nejaké hamburgery. Keď sa moc, úpali sa dobre? Super. Ešte aby som nezabudol, musím podotknúť jednu vec. Zabudol som v prvom videu, čo sme boli na začiatku, pozdraviť Taliansko, kde sa momentálne nachádza moja partnerka aj s dcérou, tak pozdravujem celé Taliansko aj jej maminu. A chcel by som sa veľmi poďakovať túto Lacimu, ktorý nás veľmi pekne sprevádza. Nahlas hovor teraz. Ktorý nás veľmi pekne sprevádza a chcel by som určite všetkým na Slovensku, aj v Čechách, aj ľudí, ktorí majú záujem do budúcna ísť do Ameriky, konkrétne na Floridu, aby využili jeho služby, ktoré sú fakt top a fakt veľmi príjemný človek, príjemný kamarát a týmto mu chcem veľmi pekne poďakovať. Takže... No tak ty kokos, bývalý fotbalista prehovoril lepšie ako Adela Banášová. v tomto príhovore. Ja sa takisto pripájam, akože ďakujem za tú perfektnú prehliadku, lebo čo by sme robili, keby sme ho tu nemali? No veď to, ale ešte sme neskončili. Ale dobre, som veľmi rád, že sa vám ľúbia a som rád, že teda som mohol sa vám menovať aspoň chvíľu a ďakujem za takéto pochválne reči aj za príhovor. Urobíme nejakú ešte fotku alebo video toho, čo nám prinesú. Takže ďakujem, čaute. Čau. Taliansko. Čau.